Prášky, ja som to nestiel s mačkom, chápeš? Lebo som sa tak započúval, že som z toho odpadol. Toto sa mi v živote nestalo. Ale idem naspäť, jasné. Ty tu budeš ešte vzadu, hej? No, asi jo. Vymeníme si čísielka. Jo, super, tak jo. Vymeníme si čísielka. Povedal som čísielka, vážne? Fakt? Kto mne Ale viete, že som sa bavil s ním? To neviete. Ale nebavil. Jakže ne? Post toto vystrihnite. Toto by môže narobiť väčší prúser doma, jak keby som bol v bordeli. Práško, vymeníme si čísielka. Vieš to nejako vystrihnúť? Budem ti vďačný na celý život. Prečo sa mi smete všetci? Bo to je také milé. No, keď to takto poviete, to normálne není. Vymeníme. Na základke sa mi smiali za prezvisko. Vymeníš. Na strednej za to, že som malý, ty kokos. A teraz sa mi budete A ja sa ti vôbec zaziem za... Ja ťa tak hrozne respektujem za to, co seš. Ale vymeníme si čísielka. Hrozne dobrý. To sa ti... Debilný či dobrý? To je dobrý. Strašne milé to. Ne, nepočúvaj ho.